veľmi nemôžeme byť spokojní, keď sme remizovali a oni hrali o jeden menej celý druhý polčas, ale musíme sa na to pozrieť. Myslím, že sme mali dobré veci, sme mali veľa šancí, musíme to premeniť. Musíme hrať viac kľudne na lopte, lebo sme to trošku sme až moc chceli a myslím, že to nenapadlo dobre a aspoň sme remizovali ten zápas a ideme ďalej, sme vždy prví a je to ťažko hrať v Dunajskej strede, takže musíme sa pozerať ďalej. Aj my sme mali veľa šance, myslím, že bol vyrovnaný zápas. Myslím, že my sme dominovali celý druhý polčas, aj väčšinou v prvom polčase, takže nemyslím si, že oni boli lepšie ako my, ale my musíme byť lepšie smerom dopredu a s tým sa zlepšovať, lebo keby sme boli trošku kľudnejší na lopte, aby sme boli trpesliví, aby sme hrali z jedného boku do druhého, tak by to bolo jednoduchšie a nepodaril sa tam druhý gol. Verno, takmer 400 fanúšikov z Bratislavy prišlo. Bolo ich cítiť, predsa len tá atmosféra bola samozrejme búrlivá, ale pekná podpora prišla z Bratislavy. Jasne, myslím, že fanúšikovia dneska boli slušní a ďakujeme im, že prišli nám podporiť. Dúfam, že sa to tak pokračuje, aby prišli doma, keď hráme aj v líge. My musíme ten tlak vydržať a ako vždy, myslím, že veľa rokov sme mali mústev za nami, aj pred nami a stále do konca sme to vyťahli a nakoniec sa nám to podarilo byť majstri a myslím, že tento rok musí byť tak isto a my veríme v tom a pokračujeme.